Okay. Honzo, moc krát děkuji, že jsi přišel i sem za mikrofon. Když byste chtěli instruktora teď hned, tak ho chytněte rovnou za ruku a on vám dá nějaký termín a můžete se mluvit. Díky moc. Moc si to užívejte, ať vám to vás tady baví a doufám, že nezvokneme. Já myslím, že ne. Minimálně v dalších 3 minutách. Honza Červenka na Petrol Palace, moc krát díky. No a využili jsme toho momentu, kde se přesuneme zpátky k Moonovi a k tvojí tvorbě, protože ty se vlastně posouváš a ta tvoje generace, kterou si trošku vychováváš taky. Ty jsi začínal na počítačových hrách, teď se to točí tak nějak hodně kolem aut, ten aktuální content a vlastně i tvůj život. Jaká je ta aktuální cesta, kterou chceš jít pro tu další sezónu YouTube? Tá moja cesta sa mení samozrejme veľmi na základe toho, že čo ma aktuálne v mojom veku zaujíma, tak samozrejme keď som začínal ako 13-ročný, tak ma bavili logické hry, pôvodne bavili hry a neskôr to samozrejme boli veci, ktoré už som točil v reálnom živote a nejaké úlohy od fanúšikov a podobné videá, ktoré naplňali aj fanúšikov a aj mňa. Bola to taká interakcia s fanúšikmi a zároveň mňa to veľmi bavilo. No a neskôr som samozrejme začal s mojimi známymi animáciami, ktoré majú milióny zhliadnutí z celého Československa. A to je samozrejme vec, ktorý sa teraz chcem posúvať asi úplne najviac. Animovanie a vytváranie naučných videí pre decka je to, na čo sa teraz najviac sústredím. A plus do toho zakomponovať tú takú srandičku, ako napríklad Lamba alebo podobné veci. Takže tak. No, když se podíváme trošku do budoucnosti spolu, tak teďka je to všude kolem nás AI, dneska si všichni své videa už dělají na mobilu. Ty jsi to vlastně studoval, jako kameru, jo? Takže ty jsi to měl ještě, jak se říká, v úvozovkách poctivý, trošku to byl jinak vydřený. Ale jak to vidíš ty v průběhu dalších let? Kam se posledně vždycky klikat, co chceme, případně dneska na telefonu, nebo co se podle tebe stane? Je to veľmi ťažko predpovídateľné, ale ja si myslím, že tým, že ako AI už aktuálne vidíte všade a už je veľmi ťažké rozoznať, že čo je AI a čo je realita, tak za chvíľu sa bude o mnoho viac ceniť tá autenticita, ktorá bola doteraz absolútnou samozrejmosťou, ale momentálne si myslím, že ten, kto dokáže byť autentický a dokáže tú charizmu premeniť v niečo, čo môže vidieť na videu, tak ja si myslím, že títo ľudia to budú mať samozrejme vybojovať ako veľmi dobré. Takže ako nie som zase veštica, neviem predpovedať budúcnosť, ale keby som tam mal hodiť nejaký ten tip, tak samozrejme by som povedal, že autenticita bude tá hlavná vec, ktorá bude donášať hodnotu na našeho obrazovníka. Pro youtubera jsou hrozně složitý čísla, nebo důležitý a složitý zároveň, aby to každý video ideálně mělo víc a víc. Tam jsou vlastně takové věci jako algoritmus a podobně, jak Moon koduje s tímhle neonama algoritmu, když se s tebou můžeme takhle mít video. Podívej sa, ľudia sa objevujú videa a čiže majú šanovové a tak ďalej. Ten má